18. júna 2009, 3 dni po svojej opätovnej inaugurácii, sa prezident Ivan Gašparovič stretol s čínskym prezidentom Hu Jintao. Zmyslom stretnutia bolo posilnenie ekonomickej spolupráce medzi Slovenskou republikou a Čínskou ľudovo-demokratickou republikou. Prezident Gašparovič sa napriek protestom občianskych organizácií ani raz nezmienil o porušovaní ľudských práv v Číne. Niekoľko občianskych organizácií preto chcelo v deň príchodu čínskeho prezidenta uskutočniť zhromaždenie pred prezidentským palácom a verejne upozorniť na porušovanie ľudských práv v Číne. Starosta mestskej časti Bratislava Staré mesto Andrej Petrek zhromaždenie zakázal. Napokon sa na Hodžovom námestí spontánne stretli jednotliví občania, ktorí na porušovanie ľudských práv v Číne pokojne upozorňovali. Prišli aj priaznivci čínskeho prezidenta. Takže viacerí občania chceli zorganizovať zhromaždenie, ktoré by priamo počas prijatia čínskeho prezidenta v prezidentskom paláci vyjadrilo názor na politiku Číny. Mestská časť Staré mesto však to zhromaždenie zakázala z veľmi pochybných dôvodov, protizákonných. Zákon v tomto prípade, ak je zhromaždenie zakázané, tak dáva občanom možnosť obrátiť sa na súd. Ale tým, že toto zhromaždenie častokrát sa organizuje v takých veľmi vypätých situáciách, alebo treba reagovať veľmi operatívne, veľmi rýchlo, aby jednoducho toto zhromaždenie vôbec malo zmysel usporiadať, tak zákon dáva súdu lehotu rozhodnúť do 3 dní. Čiže ak je zakázané zhromaždenie, súd musí do 3 dní posúdiť, či tento zákaz bol naozaj oprávnený. V tomto prípade však súd rozhodol až po 29 dňoch. Čiže rozhodol vlastne v tom čase, kedy čínsky prezident bol dávno preč, návšteva skončila a nejaké zhromaždenie, ktoré by vyjadrilo protest proti politike Číny, v zásade už nemalo až taký zmysel, pretože ten čínsky prezident ho nemohol zaregistrovať, nemohol ho spozorovať. Tam účelom bolo naozaj dať tomu prezidentovi na vedomie, že vo svete ľudia nesúhlasia s ich oficiálnou politikou. Tým, že súd rozhodol namiesto 3 dní až po 29 dňoch, tak v zásade ako by dal najavo, že toto zhromažďovacie právo nie je pre ňoho nejaké podstatné. A ústavný súd tam jasne rozhodol, že tým, že súd vlastne konal takto nedbalo, že nezabezpečil účinnú ochranu zhromažďovacieho práva, tak jednoznačne porušil ústavu. Vraciam ti megafón. Ďakujem ti, prišiel, zišiel pri pochode na cestou. Takže ešte raz ďakujem. To veľmi rád na takéto účely poskytujem tento megafón, ten bol vlastne zakúpený na... Zóna v Bratislave funkčný, tak keby sme náhodou ešte niekedy potrebovali, tak dúfam, že sa môžeme obrátiť. Samozrejme. Ešte raz ďakujem. Mne nefočí, áno, ja už povedali, mne nefočí. Dobre? Haló. Pozriem? Nie. Tam mám mne? Tam máš mňa? Áno. Ja viem, tam máš ja? Áno. Áno? Dobre, pôjdeme spolu do polície. No, zavolajte políciu. Ja už políciu. povedať, ja nesúhlasím, mne fotiť. Áno, zavolajte políciu. 18. júna 2009 tu bol na návšteve čínsky prezident a ja som organizoval protesty a spolu s ďalšími som prišiel na námestie, protestoval som a skončil som v policajnej cele na nejaký čas. Presne o rok, 18. júna 2010, som si v budove starej Slovenskej národnej rady preberal dekret o zvolení za poslanca Národnej rady. Aj v médiách, v časti médií existuje mylný dojem, že zhromaždenia sa povolujú a že treba si požiadať nejaké povolenie od úradu, čo nie je pravda. Zhromaždenie treba ohlásiť, ale nepodlieha žiadnemu povolovaniu.
Už ich pustili, len im dohovorili. Štát musí tým ľuďom umožniť, aby vyjadrovali svoj názor. Musí proste ochrániť tú ich slobodu prejavu. Ak niekto tohoto človeka napadne alebo mu bráni vyjadriť svoj názor, strháva mu transparenty alebo ho napadne fyzicky, tak polícia musí vlastne tohto človeka ochrániť. Však ho napadli! Slovenská polícia! Čo sa vy bijete? Odránite! Dobre, predveďom! Ja som teda bol jeden z tých ľudí, ktorí bol v tom väzení. A ten môj prípad je špecifický v tom, že my v rámci Falun Gongu, čiže som jeden z praktizujúcich Falun Gongu, mám znášanlivosť. To znamená, že ja som tam prišiel, mal som tam transparent, mal som týmto spôsobom. To znamená, že v tejto polohe, keď nekričíte a držíte ten transparent, viac menej nemôžete nikomu ubližiť. A tieto veci sú jasné, zdokumentované a napriek tomu, teda, že som bol v tejto polohe, má policajt z môjho pohľadu nesprávne vyhodnotil tú situáciu, dali ma na zem, zatkli ma a odviedli preč. A toto mi je také nezrozumiteľné. Oni predviedli len 4. Ja som bol medzi nimi. Čiže mám doklad o tom, že som bol... Bránili ste vlastne vtedy tomu, keď zatýkali toho vlastne jedného, toho prvého? Nie. Toto je jednoznačné. Poďte sa, ja som na tom mieste ani nebol, čiže ťažko ja sa vám k tomu ako osobne vyjadrím. Tie veci, ktoré tie zábery ukazovali, tak tú vec v podstate potvrdili, že to, ako polícia postupovala, bolo v podstate v poriadku. Polícia! Zatknete ho! Že tu tady zatknú toho človeka aspoň, by tady napadá lidi. Čínsky policajt? Áno. Tajný. Pán ukradol plagát, ktorý tu mali ľudia, ktorí tu na mierovo demonštrujú. A on im to ukradol. Ja neviem, vzal to niekomu. Nie, určite nie je jeho. To je váš osobný názor. Áno, vy ste to nevedeli, Ja som videl, že zakročili tak, ako mali. A to sú naše dva rozdielne názory. Vy ma nepresvedčate o vašom a ja vás nebudem slušne presvedčať o mojom. Ja som tam bol a teda videl som, čo tam robili tí Číňania, videl som, čo tam robili tí naši ľudia. A videl som, ako tí policajti nereagovali a potom som to videl natočené v čase, keď som už bol ja tuto s Rokom Mihalím za mrežami a videl som, čo sa tam dialo. No proste ako ľudia išli, dožadovali sa a policajti nič. Policajti stáli, pozerali sa, ako tam bijú naši ľudia. Nebolo to tak. Poďte sa ešte raz. Je to tak. Odbačate od faktov. Od akých? Ste vo cítite sa veľmi silne, lebo ste 6 proti mne.
Rozhodnutie súdov boli iba taká malá satisfakcia, že najprv krajský súd konštatoval, že miestny úrad porušil zákon a že mal nám povoliť to zhromaždenie. A potom ústavný súd konštatoval, že krajský súd porušil zákon, lebo krajský súd mal o tom rozhodnúť do 3 dní, nie o mesiac. Keby rozhodol do 3 dní, tak sme legálne tam mohli mať zhromaždenie a policajti by nás mali chrániť, nie pozerať sa, ako nás Číňania bijú. A ja som na tom ústavnom súde vysúdil 1 euro od krajského súdu. Aj taká milá zhoda náhod, že zrovna včera mi prišiel platobný príkaz alebo potvrdenie o dodaní na výplatu, teda 1 euro od krajského súdu, ktoré som vysúdil. Ľudské práva sa týkajú všetkých, bez ohľadu na to, v ktorej sme krajine. A v Číne nie je veľká možnosť sa vlastne za tieto práva postaviť a dožadovať sa ich. A preto je dôležitý tento tlak zo zahraničia. Kdekoľvek čínsky prezident príde, je nutné, aby sa takéto aktivity robili, aby sa na toto porušovanie ľudských práv, na politické únosy a vraždy upozorňovalo. V mojom chápaní ľudské práva sú predovšetkým o ľudskej slobode, o slobode konať, prejavovať svoje názory, správať sa spôsobom, ktorý nezasahuje do slobody iných ľudí. Občania sa môžu zhromažďovať a vyjadrovať pritom svoje názory. Tieto práva vyplývajú z ústavy. Na zhromaždenie nie je potrebné žiadne povolenie. Stačí ho iba 5 dní vopred ohlásiť obci. Ak bolo zhromaždenie nezákonne zakázané, môžu sa občania obrátiť na súd. Súd musí do 3 dní posúdiť, či bol zákaz oprávnený. Neoprávnený zákaz súd zruší a zhromaždenie sa môže uskutočniť. Ak súd nekoná rýchlo a nerozhodne do 3 dní, porušuje ústavu. Každé zhromaždenie, aj neplánované, ktoré vzniklo spontánnym stretnutím ľudí, musí polícia ochrániť pred útočníkmi a výtržníkmi.